Poslednú júnovú nedeľu sa zišli milovníci ľudovej hudby do amfiteátra v Holíči na ďalší ročník tradičných folklórnych slávností. Pripravili ich členovia folklórneho súboru Valša spoločne s mestom Holíč. Prítomných divákov na úvod privítal primátor Zdenko Čambal, ktorý okrem iného vyzdvihol aj prácu Nadeždy Vachovej, dlhoročnej vedúcej folklórneho súboru Valša. Som presvedčený, že toto podujatie bude tradičné a že bude mať aj svoje reprízy v budúcich rokoch. Takže ešte raz vítajte v Amfiku v Holíči a užite si peknú folklórnu nedeľu. Okrem domáceho súboru sa predstavil aj detský súbor Valšátko a Včilek Zábava. Pozvanie prijali folklórna skupina Sobotište, spevácky súbor Petrané a až z Lohovca prišli zahrať a zaspievať folklórna skupina Šulekovo. A keď vonku vládlo letné horúce počasie, ani to neodradilo návštevníkov prísť sa pozrieť a užiť si bohatú zmes ľudových spevov a tancov.